Dobrý deň, Maroš Bajla. V tomto ďalšom videu si povieme niečo o kvalitnom a správnom obsahu na vašich web stránkach. Tvorba web stránky ako také zahŕňa okrem estetickej časti, teda dizajnu a rôznych grafických prvkov, časť aj veľmi praktickú a to takú, že ide hlavne o to, akým spôsobom máte napísané texty na vašich stránkach, čo máte v tých textoch a akým spôsobom pracujete s návštevníkom, ktorý príde na vašu stránku. Ukážem vám teraz jednu ukážku takéhoto obsahu textu na vašich web stránkach. Čiže v tomto prípade sa jedná o stránku zelený-jačmen.sk a spomeniem niekoľko základných prvkov. Táto stránka je maximálne sprehľadnená, jednoduchá, keď na ňu idete, v podstate veľmi rýchlo sa môžete zorientovať, to znamená, že je tu jedno jasné horné menu, ktoré pozostáva z položiek, ktoré sa týkajú problematiky na tejto stránke, čiže ide o zelený jačmeň a chlorelu. A teraz, čo sa týka textu, všimnite si, že hlavný nadpis alebo H1 HTML je zelený jačmeň. Ďalšie podnadpisy typu H2 sú napríklad vplyv zeleného jačmeňa na telo, zelený jačmeň a účinky na detoxikáciu organizmu, zdravá výživa, zelený jačmeň, ktorý dostal prívlastok mladý. O čo tu ide? Ide o správne použitie kľúčového slova v týchto nadpisoch, čiže konkrétne aj v hlavnom nadpise, aj v ďalších podnadpisoch. A samozrejme ide aj o rôznu obmenu tohto slova, hej. Keď si všimnete, že tu je zelený jačmeň a v ďalšom nadpise máme zeleného jačmeňa. Teraz keď pokračujeme v texte, tak máme tu jeden odsek, v ktorom sa tiež nachádza toto kľúčové slovo niekoľkokrát. Samozrejme veľmi dôležité zvoliť vhodný počet tohto kľúčového slova a jeho obmien v tom danom odseku. Hej. Takže toto je také základné pravidlo, ktoré by ste mali aplikovať na všetkých vašich textoch. Potom druhá vec, ktorá je dosť podstatná, samozrejme, aké linky vedú z týchto mini článkov, to je vlastne ukážka článku a keď sa naklikneme, tak sa nám zobrazí celý článok. Hej, čiže tiež dôležité, aké linky nasledujú. Potom ďalšia z dôležitých vecí, ktorú som spomínal v minulom videu, je, že je dobré, keď ponúknete návštevníkom vašich stránok nejaký konkrétny benefit. V tomto prípade, keď sa vám otvorí stránka, tak si všimnete teda veľkým nadpisom zelený-jačmeň, tu ešte žiadny benefit nemáme. Tuto pod tým dole je podnadpis cesty, ako správne ozelenieť, to je v podstate krátky, vtipný podnadpis a vpravo, ako máme vyhľadávanie, tak tu sa nachádzajú hlavné benefity, ktoré môžeme ponúknuť návštevníkom týchto stránok a samozrejme zadarmo. Čiže máme tu newsletter, ako zdravo ozelenieť a samozrejme popis, čo tento newsletter návštevníkom dá, keď sa prihlásia. Čiže zdarma tipy a info o zelených potravinách. Stačí potom už len vyplniť meno, e-mail a stlačiť gombík chcem info. V tomto okamihu dojde návštevníkovi prvý potvrdzovací e-mail, v ktorom potvrdí, že je teda človek, že to nie je nejaký robot, ktorý vyplnil nejaké polička a ako náhle sa toto udeje, tak začnú návštevníkovi chodiť zdarma tipy a info o zelených potravinách. Takže toto je taký jeden hlavný benefit. Ďalšie benefity samozrejme sú uvádzané v jednotlivých článkoch, čiže v podstate každý návštevník týchto stránok má možnosť prečítať si pomerne obsahlé informácie o zelenom jačmeni a chlorele a tým pádom sa rozhodovať, aký urobí svoj ďalší krok. Ak sa chce dozvedieť niečo o chlorele, tak si klikne v menu na položku chlorela, otvorí sa mu teraz stránka ohľadne chlorely pyrenoidózy, kde uvidí ďalší text. Hej, všimneme si, že zase máme nadpis, zoznamenie sa s chlorelou pyrenoidózou, príjemný obrázok, nie moc veľký, nie moc malý, je tu jasné, viditeľné, o čo ide. A samozrejme v článku zasa v správnom množstve použité kľúčové slova na správnych miestach.
Čo je ďalšia vec pri písaní textov, je to, aby neboli príliš strohé, pretechnizované. Je treba si uvedomiť, že oslovujete veľké množstvo ľudí, rôznych ľudí z rôznych žánrov, takže dobre, keď píšete takéto články vhodnou formou, jednoducho, poprípade aj vtipne. Takéto články najviac oslovia a samozrejme človek ostáva tým pádom na vašich stránkach. No a keď sa rozhodne návštevník po prečítaní si rôznych článkov, ktoré sú samozrejme kvalitné a tiež keď bude odoberať jednotlivé typy z newslettera, tak si môže povedať, že je spokojný s týmto obsahom a chcel by si daný produkt objednať, tak si môže kliknúť na položku v menu objednávka, kde sa zobrazí jednoduchý objednávkový formulár. Posunieme. Máme tu jednoduchý objednávkový formulár, klasické údaje, ktoré sú potrebné pre túto objednávku, samozrejme tovar, dôležité mať napísaný tovar a samozrejme cenu, koľko ten tovar stojí, plus samozrejme môžete aj vidieť, v tomto prípade teda nám automaticky preratáva hneď, ako si zadávame konkrétny počet daného tovaru. Hej. Vyhodí nám celkovú sumu, kliknete odoslať a vlastne návštevníkovi tým pádom odíde objednávka tohto tovaru. Takže to je zasa niekoľko takých základných typov, ako by ste mali mať rozvrhnuté niektoré bloky informácií na vašich web stránkach, aby ste upútali pozornosť ľudí, ktorí prídu na túto stránku a hlavne, aby na tejto stránke zostali. Ešte tuto v pravom menu máme položku najnovšie články, tu sa pridávajú najnovšie články, samozrejme tiež zaujímavé napísané, s dobrými nadpismi, názvami článkov, stručný popis stránok zeleného jačmeňa, čo obsahujú, čo vám môžu ponúknuť, no a samozrejme nejaké tagy, respektíve často vyhľadávané kľúčové slova. Takže to je všetko pre dnešný tip. Dovidenia v ďalšom videu.